Poradíme vám, ako úspešne pracovať s marcipánom a fondánom, ako ich správne vyvaľkať a potiahnuť nimi tortu. Na potiahnutie torty s priemerom 26 cm budeme potrebovať jedno balenie fondánu Dr. Edgar alebo jedno balenie marcipánu Dr. Edgar, valček, cukrársku stierku, práškový cukor alebo škrob na podsypanie. Upečený korpus dvakrát pozdĺžne rozrežeme a naplníme krémom. Ak chceme tortu potiahnuť marcipánom alebo fondánom, použijeme iba maslové náplne. Iné druhy náplní totiž obsahujú viac vody a fondán alebo marcipán by na torte nemusel dobre držať. Odporúčame použiť krémovú náplň Dr. Edgar pripravenú s maslom. Pred samotným poťahovaním musíme tortu najprv potrieť vrstvou maslového krému a stierkou dobre uhladiť. Tým vytvoríme hladký podklad na potiahnutie torty fondánom alebo marcipánom. Ak by sme tortu nepotreli krémom, bolo by vidno nerovnosti korpusu. Tortu s krémom vložíme aspoň na 1 až 2 hodiny do chladničky, aby stuhla. Pred samotným vaľkaním najprv marcipán alebo fondán spracujeme rukou, aby trochu zmekol. Na doske zľahka podcukrovanej práškovým cukrom alebo posypanej škrobom marcipán vyvaľkáme. Začíname rovnomerne od stredu do strán, tak aby sme zachovali tvar kruhu. Ak sa nám marcipán lepí na pracovnú plochu, trocha ho podsypeme. Rovnako postupujeme aj v prípade fondánu. Ten je oproti marcipánu o mnoho pružnejší a tvárnejší a väčšinou ho stačí podsypať len raz. Marcipán Dr. Edgar je vďaka 40% obsahu mandlí lepivejší a musí sa pravidelne podsypávať. Vyvaľkaný marcipán preniesieme na tortu pomocou valčeka. Vyvaľkaný fondán je pružnejší a preto ho môžeme preniesť na tortu priamo rukou. Krúživými pohybmi ho uhládzame od stredu torty do strán. Obvod torty uhladíme nakoniec, pričom otáčame pod nosom. Pri uhládzaní môžeme použiť ruky alebo špeciálne hladidlo. Nadbytočný marcipán alebo fondán z torty odrežeme nožom so zaoblenou špičkou. Zo zvyšného marcipánu vyvaľkáme valček, ktorý ovinieme okolo spodného okraja torty. Tým spodný okraj torty ozdobíme a zároveň začistíme. Jedno balenie marcipánu Dr. Edgar vystačí na potiahnutie torty s priemerom 26 cm bez ďalšieho ozdobenia. Pri použití fondánu, ktorého je v balení o 50 g viac než marcipánu, môžeme nadbytočným fondánom tortu aj ozdobiť, napríklad ružičkami. Nadbytočný fondán vyvaľkáme na plát s hrúbkou asi 3 mm a okrúhlou vykrajovacou formičkou vykrajujeme kolieska. Z jedného kolieska urobíme stred ružičky a zo zvyšných okvetné lístky. Hotové ružičky necháme stuhnúť pri izbovej teplote asi 30 minút. Spodnú štvrtinu môžeme odrezať pomocou ostrého noža, aby ružička na torte lepšie sedela. Ružičky prilepíme k torte pomocou bielej tubičky alebo ich miernym navlhčením vodou. Tortu môžeme takisto dozdobiť tubičkami na zdobenie a cukrovým zdobením, ktoré k torte prilepíme tubičkami. Potiahnutú a ozdobenú tortu uchovávame v chladničke čo najkratšiu dobu, pretože vzdušná vlhkosť chladničky môže narušiť štruktúru marcipánu i fondánu. Torta potiahnutá marcipánom vydrží 24 hodín a torta potiahnutá fondánom asi 72 hodín.